Do Lučenca zavítala chválová skupina ROC so svojím programom. Okrem hudby priniesli aj svedectvá, v ktorých vyrozprávali, ako sa Boh dotkol ich života. Kapela ROC najprv vystúpila vo veľkej sále Lučeneckej Reduty s koncertným a evangelizačným programom. Bolo to tiež krásne, mali sme možnosť teda doprevádzať omšu hudobným doprovodom a počas teda homílie som hovoril nejaké svedectvá z väzníc, z evangelizácie, ktorú teda máme pre odsúdených väzňov. Snažíme sa aj tu, ale aj ľuďom, možno v Slovensku, Česku, kde nás Pán Boh pošle a zavolá, práve ohlasovať toto, že máme nádej na večný život, že máme nádej vo vzkriesenom Kristovi. Počas nedeľnej bohoslužby taktiež sprostredkovali niekoľko zážitkov a svedectiev zo svojich vystúpení. Celý ten program bol veľmi ako meditatívny a také ako viedol nás k takému načúvaniu a chvále Pána Boha. A čo bolo tiež veľmi, veľmi silné, mňa teda oslovili svedectvá Jakubove práve o tom, že oni chodia ako hudobná skupina aj do väzníc. Má to zmysel aj takáto evangelizácia medzi tými väzňami. Takže som vďačný, že tu boli aj dnes pri svätej omši, účinkovali a tiež hovorili svedectvo, tak som vďačný. Myslím, že aj máme sa čo učiť aj od mladej generácie.